Ahojte. Ja som chcel dať vedieť, že teraz budem natáčať také videá, čo sa týka prírody. Takže teraz sa nachádzam, jak je chata Hriešna a tam ich tak ďalej, kde to je, tu môžete opekať, sedieť a tam ďalej sú tiež gazve, kde si môžete sadnúť a opekať. Takže a keby vás takéto videá, že bavili, čo sa týka prírody a ciest, tak dúfam, že sa vám tieto videá budú páčiť. A to som chcel povedať, že čo sa týka takýchto vecí, budem sa snažiť chodiť pešo a budú z toho vychádzať také tie videá buď z prírody, alebo si dám časom takú tú cestu, čo sa týka čo sa týka takú cestu skrátka a z tých ciest budú vychádzať videá. Takže a za každý like a odber, ktorý mi zanecháte, budem veľmi vďačný. A tak no, dúfam, že sa vám tieto videá budú páčiť. A do konca roka by som chcel dosiahnuť aspoň tých 200 odberov. A dúfam, že sa mi to podarí do konca roka. To by ma to potešilo do konca roka a budem sa snažiť čo najlepšie videá robiť z týchto videí, ako tých ciest, čo budem chodiť pešo a tak. A no sem tam sa možno, že stane, že sa budem musieť presunúť buď busom alebo vlakom, ale i tak sa budem snažiť chodiť pešo, si dať taký štart a taký ten cieľ, že kde by som chcel tak dojsť. Takže tak, jak môžete vidieť, tu sú dva cesty, ale ja sa vyberám touto, že ak budem touto cestou, tak bude tam taký výhľad, čo sa týka na Vysoké Tatry, takže taký výhľad do ďaleka, takže však uvidíte sami. Tu je hneď vysielač, ak môžete vidieť. Takže, a tu za týmto plotom ani neviem, čo je, že už som to niekoľkokrát bol sa prejsť, čo sa týka prírody, ale tu za tým plotom neviem, čo je. Takže a prepáčte, že som taký zadýchčaný, len to viete, keď je človek aj pri sebe a nemá takú túto, tak je to také tiež na figu. Takže a niečo tam ďalej, keď dobre si pamätám, by mal byť taký výhľad na Vysoké Tatry. Takže týmto smerom, čiže som zvedavý. Takže sa musím teraz trošku vrátiť naspäť, lebo tam bola ešte taká jedna cestička a tam by som mal ísť. To druhou cestička, tam by mal byť ten výhľad na tie Vysoké Tatry. Takže teraz sa musím trošku vrátiť naspäť aj po tej druhej cestičke, ne po tejto. Takže a niekde tam to malo byť. Takže teraz musím ísť naspäť. Takže tak. Takže je to tu na, jak som hovoril. Som mali s tou druhou cestičkou, nie tamtou. Takže tak. To je takáto lavička. Neviem, či to bude vidno. A
tým smerom by mali byť vysoké Tatry, ale nevidno ich. Takže tam tým smerom, lenže ich nevidno. Takže ale tu si môžem trošku sadnúť. Vidíte, tu je jedno ohnisko, tu je druhé a takáto lavička. A tým smerom by mali byť tie vysoké Tatry, len ich nevidno, cez tie stromy. Neviem, či to vidno. Takže tam by sú tie vysoké Tatry. Keď som tak vyššie trošku vyššie, tak už vidno. Ale ak som bol trošku nižšie, pri tej lavičke, tak ich nebolo vidno. No, takže teraz som došiel na takúto cestičku, kde asi no s drevom, takže ale sú tri, jak dobre vidím, tri cesty, jedna, druhá a tretia, ale asi pôjdem touto cestou, tu na, takže a určite si hovoríte, že sa nebojím chodiť sám v prírode. Viete, čo, že aj nie? Tak aspoň mám kľud od ľudí a od toho celého oného. Takže ja si pôjdem touto cestou. Toto je jedna, druhá a tretia. Idem sa pozrieť tu na tie tabulky, čo sú. Ale asi sa vyberám touto cestou tu na. Takže tu človek si tak vie oddychnúť, čo sa týka prírody, keď ide sám, takže to ticho, kľud. Takže tak. Jak som hovoril, keď sa vám budú páčiť tieto videá, tak by som bol veľmi rád, keby ste ma podporili tým lajkom a odberom. A ešte tu je ďalšia cestička, ale to asi už ide naspäť, alebo trošku nižšia. Ale ja idem týmto smerom, takže tak. Toto cestou by som sa mal dostať ku jednej chate, či ku dvom chatám, keď si dobre pamätám, takže tak. No, teraz som išiel na takéto dačo, takúto čistinku malú, takže a toto cesto tu na by som sa mal dostať na ku takej tej chatke. No a tak som vedavý, že
čo to bude. Toto cestou by som sa mal dostať ku chate Hline, toto cestou tu na, takže auto by som mal byť tam asi za chvíľku, za takých 10-15 minút možno, že takú dosť dlhú cestu som zbehol, kým som sa dostal sem, takže tak vidíte, že taký strmý kopec je tu, takže a tu by som nechcel spadnúť, čo sa týka príklad, keby som vyšiel auto alebo tak, takže dosť také strmé tu na je, ale tou cestou tu by som sa mal dostať ku chate Hline a potom zo chaty Hline by som sa mal dostať ku chate Diana, no a potom ďalej naspäť, hej. Takže len toto tu musím tak zbehnúť a ku chate tam kde Hline, takže tak. No, teraz som sa dostal na takéto predcestie. Ja som prišiel z tajauto dole. Takže jedna cesta, druhá, tretia. A mne treba ísť touto tu na, ku chate Hline, či ak sa volá tá chata. Takže idem s touto cestou. A tu je tiež nejaká cesta, ale ani neviem kam vedie, takže je to teoreticky jedno. Takže mi treba ísť touto cestou tu. Takže tak. No. Teraz prvýkrát po dlhej dobe som teraz cestol auto. Takže zo tejto cestičky, čo som teraz išiel tu na dole, teraz idem z tej auto, ku tej chatke a tá chatka je rovno tu na. A mne teoreticky trebalo ísť tam rovno, takže ale tá chatka asi bude zatvorená, takže ale asi len pôjdem tak čeknúť, či sa tam dá sadnúť, a keď nie, tak myslím, že tam sa dá ešte dať sadnúť. Tam sú také tie po takej dlhej dobe som stretol auto. Vidíte? A to je to tá chatka. Ale nebudem tam chodiť zbytočne, ale vyzerá byť zatvorená, takže nebudem tam chodiť. Takže budem si pokračovať v ceste tam, kde chcem ísť. Takže stamať z hora som išiel až sem, tu na, a teraz idem rovno tam. A tam by mal byť taký pre turistov taký jak posed, či ak sa tomu hovorí. Takže tak.
To je taký kľud, ticho, žiadne auta, žiadni ľudia. Takže je niekedy ísť dobre sa prejsť do prírody, ísť na takú túru, lebo aspoň má takú stanovačku kvázi s takou partiou, alebo aj sám, kto má rád samotu. Takže a ja som proste ten typ toho človeka, čo radšej budem sám chodiť na takéto veci, lebo mám rád tak kľud, pokoj. Takže a to je tu tá chatka hore. Hliník, či ak sa volá tá chatka, čo som spomínal. A tu by malo byť pre takých turistov, čo človek môže sadnúť. To natečí takýto potočík. Ale neviem, či vidno. No tak tečie. Tak. A ja sa tu asi sadnem na tú chvíľku, na tú hodinku a potom budem pokračovať ďalej. Dačo sa napijem, dačo zjem. Lebo ako sa hovorí, už začínam byť hladný. Tak. A vidíte, také posvet pre deti urobené. A tam hore, čo som si dobre všimol, čo som zišiel tam dole z tej cestičky a potom som išiel smerom sem, som tam videl takú cedulku, že nejaká táto, nejaké indiánske cestičky, či ako tam bolo napísané. Takže je to taký mostík a ja si idem asi sadnúť niekde sem, zatiaľ na lavičku, takže tak. Asi tečie voda. Tam neviem, čo to čuje, tu je také ohnisko, také prehliezke pre deti. A tu je taký altánok, čo si človek vie sadnúť. Takže tu je, neviem čo, idem pozrieť. Tak to je, čo tu je. A tam je, neviem čo. Tam je taká striežka, tam je taký mostík. A tu, neviem čo je, neviem či je také značenie pre turistov. Ale ja si idem tam hore sadnúť, alebo idem tam sadnúť na kus. A ja si idem pozrieť tu na, čo to je. Tečí takýto potočík. A ja si idem pozrieť tu. Také tu je. Že les nie je smetisko. Pravda. Takže ktorí budete v prírode, lebo tak veci by ste si mali brať so sebou. Takže bordel a tieto veci. A to je pravda. Ja sa snažím nehádzať veci do prírody. Takže ináč takom pekný tu je to tá chatka. Tu sa vedia deti trošku pohrať. Tam je taký altánok. A ja si idem sadnúť radšej sem niekam. Tu je jedna cesta. A tu je tá druhá cesta, ale ja si takým pocit, že pôjdem s touto cestou, nie tamtou. Keďže áno. Tu je čo? A sa to volá, že lesná škola. Ináč pekný tu je. Môžem povedať zase, že nie.
No dobre, ja už som sa zakoz najedol, napil vody a teraz idem touto cestou, jak je, no ďalej, naspäť. Tam by mala byť nejaká chata Diana, že tam a potom stamať, ísť zase no ako na Alpinku, čo je v Košiciach. Takže a stamať už no ako už domov, takže z tohto videa si bude tak všetko a keď sa vám páčilo toto video, tak by som bol veľmi rád, keby ste ma zanechali like, odber a taký ten komentár a možno, že viac takýchto videí bude vychádzať, takže a všade, čo keď sa budem snažiť, tak budem chodiť no pešo a natáčať z takýchto vecí videa. Takže tak čaute.